kokot, už to točí. Jaký kde to mám nohu pricviknutú, ty kokot? To je kokot, len. Už to ide hore. No. Rajdy zohnuté. Rajdy zohnuté. To je kokot v hore, ježiš. To je kokot. Ukáž, pozri sa, ak si sa vyjebal, ukáž, keď si zajebaný. To je kokot. Nakopni to. Kokot benzíne, ty je kurva. To sú listy pojebané. Áno, všetko komplet dokumentujem. Počuj, rajdy zlomené? Zohnuté? Nevím, možno. A sme v piči! Čo? Sme v piči. Benzín? Plínové lánko sa ujebalo, že? Ova. Pekne, kokot. Ešte, že nejdeme do kopca, ešte, že sa spustíš dole kokot kopcom. Utrhlo sa celé? Ne. Akože hej, odtiaľ to kokot vyskočilo, ne? Počuj, mi tu musík vypadol. Ty kokot, to sa ideš vrácať hore? Mám ti to natáčať? Však točím ťa, ty kokot. Máš to? Čo? To tam, kde sme sa vyjebali, tak to muselo vypadnúť, kokot, ne? Tak mi niečo vypadlo. Číhal, poď tam prídem. To bolo trochu vyššie. Tak ideme ešte pozrieť hore? Motorku ani nikto nezbere, ne? No počkaj, tu kde sme sa... Čo? Koľko to tu plastová? Ukáž, že sme sa... Máš to? Ja, jak majú kapusty, kokot. Jak si sa vyjebal? Ne. Čo je kokot? Čo? Mám to všetko natočené? Celú jej opravu? Ha? Jak to tam ide? Toto musí do toho lánka. Ja vím, ale... Totok. Ale jak to tam? Ja som došel. Pohľadne. Ukáž, ťaha. Mechanik, mechanik. Natočí mechanika? Oh. Ukáž sa. Ti čala ma dalo lož 6 prsty. Počkaj, neutral tak, hej? Musím kopať. Jo. Nepôjde. Stlačiť? Izne. Drž to. Tak? Až ku nám domov to toč. Čo? Až ku nám domov. To má natáčať. Ja. Aj tebe. Ako večer nejde?
Máš natoč nazad, ne? Dobre. Čo? Tu mám byť?